Takže čaute ľudia, vás Kybitka hľadí. Dnešnú video hráme Grova Garden 2. A ak sa čudujete, prečo tak dlho nevychádzali videá, tak to je preto, pretože na 100% viem, že si chcete užiť leto. A keďže hráme Grova Garden 2, môžeme kradnúť. A ja dneska na 100% nejdem kradnúť do tohto typka. A ja som si tu už dačo nasadila, hej. Tak jak sa to volá? Jabľovňa. To čo som povedala? Jabloň. Takže jabloň. Dobre. Dobre, také jablka chcem pobrať. Dobre, ideme to predať. Tak. To je super. Predali sme dačo, hej. A koľko sme za to dostali? Ani neviem, koľko je tu tých zajacov. Ja by som si kúpila zajaca, ale neviem kde. Takže keď ho budeme mať, tak zostane nejaké veľké prekvapenie. A ja som pracovala aj na takom projekte, hej, ktorý uvidíte na konci videa. Je to extrémne, že cute. Jejo. Hej. Teraz sa snažím zobrať toto jablko, ale nejde mi. Haló? Dobre. Idem tieto jahody ružové predať. Koľko mi to dá? No, čakám. 53. Za 4 jahody. To je akési drahé. Ešte 1 minútu. A môžeme ísť kradnúť. To čo tu predávajú? To čo je? Jako? What? Dobre. Ja som asi na trošku lucky servery. Ja neviem rozprávať, proste viete, čo som chcela povedať, no a sú tu sami dobrí ľudia. Ale nie, že dobrí tak normálne, ale s týmito tu, čo majú. A ja idem od tohto typka ukradnúť. Sa len modlím, nech ma nechytí. 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Ja som dvojku preskočil. Dobre, ideme. Ešte, dobre. To jablko si chcem zobrať, hej. Čo je deň furt. Dobre. To je pre chvíľu bola noc, nie? Vôbec neviem. OK. Takže ešte 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Je tma. Idem kradnúť. Idem rýchlo kradnúť. On ma nevidí. To čo je? Čo je za ryba? To koľko stalo? 9 000. Tak ideme ešte dačo. Ja chcem dačo ešte. A neviem čo. To neviem, ako ukradnem. Ani toto. Dobre. Tak ja idem tieto tu chuby biele. To čo sú za rebriky. Dobre. Berem. Jej. Jo. Tu stalo viac alebo menej. Neviem, kde to mám. Ja tu mám milión jahôd. Prečo som to nešla predať? Dobre. Bokujeme sa a potrebujeme toto tu. Ešte taká kytka. Pekne žiari. Moja lampa. Dobre. To koľko stalo? Skoro 200 000. Dobre. To čo mi urobila? Zmrzla. Ako zmrzlina.
Dobre, to sa nedá. To čo je? Z držky som to vybrala. Idem. Bežím. Ešte 10 sekúnd. Koľko stalo? Rovnako. Ešte toto chcem. Ešte toto. To som na posledné sekundy. Dobre, a teraz všetko idem predať. Koľko dostanem? Koľko som dostala? Ja tu furt ešte mám. Haló? Čo ja robím? Ej. Aha, dobre. Sell inventory. Čo to má? Neviem. Jej. Ja mám dosť ako peňazí, hej. Dobre. Toto je cutie. Jej. Chcem sa zväčšiť. Wow. To už 2. Jej. Toto si tu ešte zoberiem. Hej. OK. Už som skoro tu mala zlaté jablko. Dobre, asi ho už mám. Inventory. 1000, dobre. Teraz tu čo predáva? Nič. Ja si toho zajaca chcem kúpiť. Jako krásneho zajačika. No, asi nemôžem však. Tu zase nič. Ach. Čo je tu? Prečo to koľko stojí? 2 bilióny. Dobre. Si toho zajaca chcem kúpiť. Haló. Ja neviem. Asi zajačíka nebude mať. Ojojoj. Dobre, pozbieram si tie jahody, ktoré majú duhový nadpis. Aj to má. Dobre. Že má to gold. Ja ho mám. Wow. Bomba. A ideme ho predať. Tak. Koľko dostaneme? 1000. To je dosť. Takže teraz, keď si kúpim toho zajaca za mnou, tak uvidíte to prekvapenie. Ja som toho zajaca, takže 3, 2 a 1.